Chad Blevoter na ľavej strane. A hneď prvá akcia domácich a Mish Verstig dáva gól. Tak s tými gólmi sa to začína sypať veľmi skoro, ešte ani minútka neuplynula. A Mish Verstig, ako by ožil pri svojom bratovi, v tejto chvíli otvára skôre stretnutia a Nitra vyhráva 1-0. Tak poďme si to rýchlo zrekapitulovať. Expresný balíček obdržal v tejto chvíli Bence Bališ. Ale Kerbs následne neprihral presne. A je tu situácia, do ktorej sa dostáva. Stretch a je vyrovnané. 1-1. Tak v tejto chvíli sa radujú hostia z Ujbudy, pretože po nevyužitej situácii na opačnej strane bol to s najväčšou pravdepodobnosťou Josh Pitt. A opäť McNally, trošku mu preskočil puk čepelokejky, v zápätí ho dohral len Scheidel. Blackwater je na lade, ale McNally je tam úplne sám a to na backhand míňa Šimbochovú bránu. Morrison je pod tlakom, stráca puk Lenkou rozhoduje zápas. Ešte tam dostal poriadného kuňara, ale Chris Lenkou je hrdinom Ujbudy. Uvidíme, ako moc ho bude tento gol bolieť, ale Chris Lenkou vykorčilo popred bránu z rohu klziska a rozhodol dnešný zápas. Po tom, čo Kenny Morrison nedokázal odohrať puk, sa ho zmocnil Chris Lenkou. Dostal tam poriadného kuňara od Fominika, nie, to bol Blackwater. Zápas teda končí a tešia sa hráči Ujbudy, ktorí dnes pod zoborom zvíťazili po predĺžení. Po gole Chrisa Lenkova 2-1. Pekný večer. Dovidenia.